Počas Martinského víkendu sa v telocvične na Kolárovej ulici uskutočnili majstrovstvá Slovenska v boxe detí a mladšieho dorastu. V sobotu popoludní sa začali prvé zápasy. Príjemný dobrý deň vám prajem, milí športovci, tréneri, súťažiaci a rozhodcovia. Teší mňa v prvom rade, že som mohla prísť medzi vás pozdraviť, pretože si myslím, že robíte nesmerný kus práce. Samozrejme, že vás vítam v mene mojom, ako aj v mene primátora mesta Holíč Zdenka Čambala, ktorý momentálne v dôsledku svojej rekonvalescencie nemôže sa zúčastniť, aby vás privítal na dnešnom majstrovstve Slovenska. Teším sa, že sa vám darí, dúfam, že budete mať veľmi úspešné po obede. A teší ma samozrejme, že aj z našeho boxku v Holíč tu máme zástupcov nejakých 14 športovcov, ktorí sa na tomto podujatí zúčastnia. Držím vám v prvom rade palce, želám vám pevné zdravie, nech sa vám darí a samozrejme nech vyhrajete najlepší. Ďakujem vám krásne a majte pekný deň ako aj zajtra. Víkendových majstrovstiev sa zúčastnilo 110 boxerov, ktorí sa predstavili v 71 zápasoch. Po včeraj som v dlhom maratóne 40 zápasov, dnes vyšlo 30 finálových, kde sa predstavia aj box klub Holíč s 4 zápasmi. Jeden sme prehrali, jeden vyhrali, tak dúfam, že tí ďalší dvaja zabojujú tak, že budú zlaté pre Holíč medaile. A uvidíme, no, jak to dopadne. Dúfam, že dobre pri tejto situácii pandemickej. Koľko klubov sa predstavilo v týchto dvoch dňoch? Prišlo nejakých 100 boxérov z celého Slovenska a 36 klubov je tu, tuším, tak hovorím, je to tento rok už druhé majstrovstvá Slovenska. Prvé boli o polovičku slabšie, čo sme boli na východe a sme radi, že nám to vôbec dovolili ešte tento rok usporiadať takto. Vidíme tu teda najmä chlapcov, boxuje teda nežnejšie pohlavie, sú tam nejaké dievčatá? Áno, dokonca jedno naše dievča bude dnes mať finálový zápas, Valéria Lašáková, a dúfam, že je jasná favoritka toho zápasu, takže zvíťazí. Domácich bojovníkov bolo 14, z nich 6 získalo striebornú medailu a 4 bronzovú. Zlatí medailisti boli Sebastian Chocholáček, Alexander Poliačik a Lukáš Vymyslický. Môžeš povedať, jak si vážiš toto víťazstvo? No vážim si ho hodne a chcú poďakovať trénerom a tátkovi, že mňa podporujú ve všetkém. Trénerom, že mňa trénujú. A bolo to náročné vyhrať? Áno, bolo. Vzal hodne sil zápas. Zobral. Koľko už takto boxuješ? Neviem, prvý zápas som mal v 6 rokoch, tak 7 rokov boxujem. A trénujem od 4. I keď je box skorej pre mužov, nechýbalo ani zastúpenie nežnejšieho pohlavia. Za domácich sa predstavila Valéria Lašáková, ktorá získala zlatú medailu. Zároveň boli spolu s Lukášom Vymyslickým ocenení za najlepších boxerov. Nás však zaujímalo, čo viedlo mladú ženu k boxu. Keď som bola mladšia, tak mi robili zle v škole. A vlastne ma to tak prinútilo, proste, že vedieť niečo, aby som sa vedela proti tomu obrániť. Ako dlho už takto trénuješ? 2 roky len. A dneska sme počuli, že si teda jasná favoritka, takže bude víťazstvo? Bude. Touto cestou by som chcel udeliť poďakovanie od boxklubu Holíč Jánovi Jurkovičovi za celoživotný prínos športu v Československu. Odovzdá to Mikit Kováč. Romanovi Bielikovi, taktiež Romanovi Žíkovi, a Markovi Michalkovi za prípadný prístup. Ďakujem vám. Ďakujem.
Všetkým víťazom v mene Československej regionálnej televízie blahoželáme.